Milé deti, dnes si prečítame z knižky Rozprávky z čarovného lesa. Dovolil som si pre vás vybrať rozprávku s názvom Nový kožuštek. Tak poďme na to. Zajacovi bolo sveta žiť. Narodil sa na jar, celé leto si veselo hopsal, ale keď nadišla jeseň, bolo po radosti. Sivý kožuštek mu začal odrazu plznúť. Vypadávali mu z neho celé chumáče srsti. Zajko sa vystrašil. Možno mám nejakú chorobu. Ak to takto pôjde ďalej, veru do zimy ani nedožijem. Zajkovi prišlo samého tak ľúto, že sa div nerozplakal. A tak sa smutný, neveselý, vliekol lesom. Stretol Ježka. Hej, ušiak! Čo chodíš takým dlhým nosom? Asi sa už poberám na druhý svet, vzdychol si zajac. Srdce mi vypadáva v celých chumáčoch. Moje dni sú už spočítané. Ježka to tak rozosmialo, že sa celý stočil do kopka a od smiechu sa váľal po zemi. Si ty ale hlúpy bráček, to len plzneš. Vypadáva ti letná srst, aby ti mohol narásť zimný kožúštek. Takto je tu s mnohými zvieratami v lese. Zajko sa veľmi potešil. A čo ty? Vypituje sa. Ja to nepotrebujem, nemám kožúštek. Ja sa v zime nezvyknem prechádzať. Nanosím si zásoby do nory a šup do postele. Výjdem von, až keď nadíde jar a slniečko začne hriať. Celú zimu spíš v nore? To veru nie je nič pre mňa. Zvolal zajac a hopsal ďalej. Stretol medveďa. Tuto hľa, maca sa opýtam na kožúštek. Počuj, maco, ty si taký veľký, istotne sa vo všeličom vyznáš. Povedz mi, prosím ťa pekne, či je pravda, že veľa zvierat sa na zimu oblieka nový kožuštek. Pozrel medveď na zajaca a tak sa začal smiať, až sa za brucho chytal. Ale si ma rozosmial. A ktože to má vedieť, ak nie ty? Ty ušatec. Si najväčší parádnik. Môžeš si byť istý, že ty si na zimu nový kožuch veru oblečieš. Teraz už zajac načisto pookrial na duchu a začal vyzvedať. A ty svoj kožuch meníš? Prečo by som to robil? Váriš som ja dievka na vydaj? Uškrnul sa medveď. Nie je môj kožuch akurát. Na zimu si ho len trochu obnovím, aby bol hustejší. Ja nemám prečo v zime frajerinu sekať. Zaleziem do brloha a spím až do jary. Nebodaj aj ty celú zimu prespíš. To je ale nuda. Zvolal zajac, skočil do kríkov a bol fuč. Od tej chvíle sa začal zajac svojmu kožušku lepšie prizerať. Hľadí a vidí, že mu naozaj začala rásť nová srst. Bielučká, hustá, úplná nádhera. Ale dlho sa z nej netešil. Zima sa kdesi zdržala. Už dávno sa síce ochladilo, ale snežiť nie a nie. Pre zajaca sa život v novom bielom kožušku stal priam utrpením. Svieti na holej zemi ako biely fliačik a vlk aj líška ho môžu zbadať na kilometer. Medveď a Ježko majú veru pravdu, že celú zimu vyspávajú v nore, vraví si ušiak. Hádam, by som to mala ja skúsiť. Sliezol zajac do brlôžka, stiahol lapky pod seba, uložil si uška na chrbát a čakal, kedy ho premôže spánok. Lenže ten nie a nie prísť. Všetok spánok sa asi ušiel len medveďovi a Ježkovi. Chudák ušiak, bol z toho celý nešťastný. To aby som radšej z nory ani nevyliezol, dúmal smutne. Celý deň len sedel, smútil za starým kožúškom a preklínal nový. Ale jedného dňa sa zobudil a vidí, že pri vchode do brlôžka sa čosi belie. Zmocnila sa o zvedavosť, čo je to za čudo, ale výjsť von sa bál. A tak sedel a sedel. Čakal a čakal a odrazu to už nevydržal. Nech sa robí, čo chce. Nech zahyniem. Nech sa hoci vlkovi do pazúrov dostanem,
ale aby som stále sedel v nore a nemohol ísť na svetlo sveta, to veru nie. Zajac vyskočil z nory a skoro z nôh spadol. Celý les akoby boli vymenili. Každý stromček, každý kríček v bielom šate a zem s ťa bielým kožúškom pokrytá. A keď vyšlo slniečko, všetko naúokol sa trblietalo a iskrilo, až z toho zrak prechádzal. Ako vidno, aj zem si obliekla zimný kožúštek. Dovtípil sa zajac. Zasmial sa, poskočil len tak sa za ním zaiskrilo. Sedí si bielý zajko na bielom snehu a vôbec ho nevidno. Ušiak sa potešil. Dosa nasužoval v tmavej nore a teraz sa konečne rozveselil. Skackal, hopkal, šantil po lese, až kým sa neunavil. Sadol si, že si trochu odýchne a vtedy si spomenul na medveďa a na ježka. Škoda, že toľkú krásu prespia. Už ich chcel zobudiť, ale v poslednej chvíli si to rozmyslel. Mne je dobre, ja mám vynikajúci kožuštiek, ale im i bez teplých kožuškov asi bola zima. Počkám teda do jary.